Takže čaute, dneska si pripravíme pečené zemiaky s kuracím stejkom. Všetky si trochu osolíme. Pridáme trochu pepru, trochu červenej papriky, nech to chytí farbu. A prelejeme olejom. Tak a pridáme si tam nejaké 2-3 stročky cesnaku medzi to. Takže dávame to piecť na 185 stupňov, 25 minút. Pokračujeme teraz v príprave kuracieho stejku. Najprv si nahrejeme hrniec. A prerežeme si kuracie paso. Trochu si ho osolíme. Môžeme trošičku pridať aj peper, mletý. Keď máme dostatočne nahretý hrniec, tak môžeme tam vložiť mäso. Z každej strany mäso pečieme tak približne 2 až 3 minúty, aby dostalo dostatočnú farbu. Dobre, po nejakých 2-3 minútach približne si to kuracie mäso môžeme otočiť. A na výpeku spražíme maslo. Pridáme si aj cesnak. Môže byť nejaké také menšie kúsky, môže byť aj v celku. Dáme na menšie, nech sa uvoľní viac tá chuť toho cesnaku. A pridáme rozmarín. A trošičku ešte tymiánu. Po tej minútke môžeme tam naspäť pridať kuracie mäso. A necháme ešte chvíľočku odpočinúť to mäsko v masle. Fajn, teraz prejdeme k servírovaniu. Naložíme si už upečené zemiačky. Máme tam aj pečený cesnak. No a ešte s tým zvyšným maslom vypravujeme kurča.